Ja som Štefan. A od malička som túžil byť súčasťou jednotnej komunistickej strany Československej. Ale žiaľ, v mojom detstve boli u moci ešte veľmi zlí ľudia. Sláva jablku! Heil jablko! Du kaunien nicht Strauss! No na moje šťastie sa jedného dňa ten zlý pán odstrelil a vyšiel o ňom článok aj v novinách. A tak bola naša jednotná komunistická strana späť. Takže jedného dňa som začal kopať a kopal som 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 a kopal som. Až som našiel dávny skrytý poklad našou komunistickou stranou, ktorý ma doviedol do úplne nového sveta. No a potom ste prišli vy. Beef steak? Ha, nie. Cheeseburger. Také veľké hovno som z neho mal. Ha, vitaj súdruh. Všetko, čo tu vidíš, bolo vypracované pracovitými rukami nášho ľudu. Sloboda! Vítajte na jednotnom roľníckom družstve. Toto vytvorili naši súdruhovia z NDR. A je to actually bio? Celkom hej. Avšak históriu nevymažete. Tí ľudia, ktorí sa predtým snažili zničiť našu jednotnú roľnícku stranu, stále útočia a stále sa snažia povstať. Všetko je všetkých, berte si čo len chcete. Takto to robia súdruhovia na NDR. Chcípni ty jablko! Jablko? To je takzvané Leninové oko. Dokáže ťa premiestniť, kam len budeš potrebovať. OK. Nie! Problém je ten, že druhé Leninové oko je pochované s ním v sarkofágu. A to akože aj čínska propaganda? Nebojte sa, viem čo treba robiť. Občas si objedávam veci z tému. Čo to si, okome? Komunizmus v Minecrafte už tento pondelok. Zdravím vás, moje meno je Brumbex a niektorí z vás sa pýtajú, prečo mám ešte stále tú kuráž sa postaviť pred ľudí. Je to preto, že celé toto je iba prdel. No niektorí z vás to nechápu a neberú to tak. No ale to teraz nie je podstatné. Chcem vám povedať, prečo mám také zlé audio. Aktuálne sa nenachádzam vo svojej útulnej izbičke, ale v prestupnom bydlisku v Petržalke, takže ako si môžete všimnúť, nemám tu vhodné podmienky na to, aby som nahrával audio v 100% kvalite, ale našťastie tu mám tie svoje obľúbené slúchatka do prdele. Kurňa! Ktoré ste ešte asi nevideli v žiadnom mojom videu, ale kúpil som si ich za 26 €. Orava. Tak to nahrávam na tento malý linký mikrofónik, čo mi zostáva. A dúfam, že sa vám to aspoň trošičku páči. Keď nie, no tak sorry. Ja si rád robím prdel z komunizmu a ešte viacej si rád robím prdel z toho filmu, pretože ho tak moc hejtím kvôli tomu, že taký brainrot. Dobre, nič, nebudem teraz o tom hovoriť. Proste pozrite si ďalšie video. Tu kliknite na ňo, poďte. Klikni to video. Poď, klikni na to video, poď. Tu, vidíš ho? Vidíš to video? Klikni na ňo. Teraz tu, pozraj, vidíš to video? Vidíš to video? Klikni na ňo. Neváhaj, proste klikni na ňo. Nič iné nerob, len na ňo klikni. Ty si ešte neklikol na to video? Klikni na to video, nič ti to nedá, dá ti to 2 minúty života plného radosti a šťastia. Klikni na to video. Ty si stále neklikol na to video. Klikni už na to video, preboha, tu. Vidíš ma v tom videu, ja som v tom videu, ja som v tom rámčiku. Klikni na mňa. Klikni na mňa. Ty si stále neklikol na to video?